Goosebumps. Pekný deň pri sledovaní relácie Šport 7, dnes aj so slovenskou olympioničkou. Prajem príjemné sledovanie. Spartak odštartoval letnú prípravu. Reprezentácia sa pred Eurom stretla so Severným Írskom. Juniorka ukončila boj o záchranu. Dvojtýžňové voľno skončilo a hráči sa poprvýkrát stretli v novom zložení. V pondelok 6. júna odštartovala letná zaberačka pod vedením trénerského dua Miroslav Karhan a Ivan Vrabec. Obaja tréneri privítali hráčov spoločne s novým generálnym manažérom Pavlom Hovtychom a prezidentom Dušanom Keketým. V šatni sa objavilo viacero nových tvárí, medzi ktorými nechýbali ani nádeje z juniorky Filip Deket, Pepe Gilavogi a Kaku Jao, či dorastenec Martin Vantruba. Na úvodnom tréningu sa predstavili aj známe posily Ivan Hladík a Matúš Paukner. Spartak zároveň v pondelok oznámil príchod dvoch nových hráčov. Je to Eder z brazílskeho São Bento. Dneska sme vlastne dotáhli smlouvu Čogleje, bývalýho hráče Trenčína, teď na jaře Bohemky Praha, který vlastne si ešte musí vyřešiť rozvázanie smlouvy v Bohemce, takže nastoupí až od středy. Brazilčan Edson Correa, známy pod menom Eder, hrával naposledy za klub São Bento. 27-ročný stredopoliar podpísal dvojročný kontrakt a je využiteľný na viacerých pozíciách. Umí hrať zleva i zprava na kraji zálohy, ale umí si poradiť i se středním záložníkem v pozícii takový tí klasický osmičky spojnicí medzi defenzívou a ofenzívou. Medzi hráčmi, ktorí v pondelok trénovali, nechýbal ani Aldo Baez. O budúcnosti argentínskeho záložníka by sa malo rozhodnúť v priebehu týždňa. Zajtra si sednem s Aldem a zistíme, jestli je možnosť pokračovať na základe podmínek, ktorý třeba on bude mít, s tým, že ze Slávy by sme byli schopní sa pobaviť vo, řekne, v túhle chvíli púročným hostovaním. Prvej tréningovej jednotky sa nezúčastnili okrem Petra Čegleja ani David De Petris, ktorý sa pripojí vo štvrtok, a Lukáš Grešák. Ten dostal o jeden deň voľna naviac, pretože sa cez víkend ženil. Zranenie do tréningu nepustilo dvojicu Lukáš Mihálik a Robert Jež. Prvý tréning bol viac o spoznávaní sa s novými hráčmi či trénerom, no od útorka čaká Spartakovcov poriadna zaberačka. Ja som to povedal aj chalanom v kabine, že v podstate 2 týždne bude nejaká tvrdšia jazda a potom už to budeme všetko ladiť k tomu, aby sme uspeli v prvom predkole. Už dlhšie je známe, že realizačný tím Spartaka doplnil asistent Ivan Vrabec. Ten sa v šatni stretol s viacerými známymi tvárami. Je tu viacero hráčov, s ktorými som robil, alebo s ktorými som predtým robil ešte, tak Godala, Alda Baeza, De Petrisa som trénoval v Trenčíne. Ivana Šranca som vo Venglošovej akadémii voľa kedy trénoval. Čegleja som trénoval v Trenčíne. Ako svoj prestup do Malého Ríma hodnotia Ivan Hladík, Matúš Paukner a Peter Čeglej sa dozviete v piatkovej premiére relácie Šport 7. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Slovenskí futbaloví reprezentanti odohrali posledný prípravný zápas pred majstrovstvami Európy vo Francúzsku. Na štadióne Antona Malatinského privítali Severné Írsko. O slovenskú reprezentáciu je pred šampionátom enormný záujem. V uliciach Trnavy to pred zápasom poriadne vrelo a fanúšikovia sa večerného súboja nevedeli dočkať. Super je dobrý, ale aj my sme dobrí, ne? A my máme dobrých hráčov. My si padnú góle a bude to také 3-2, vyhráme. No to je jedno, ako to dneska úplne dopadne. Tešme sa, čo bude o týždeň a ďalší týždeň a možno v štvrťfinále, semifinále, finále. Súboj so Severným Írskom sledovalo nakoniec niečo cez 18 000 divákov. Tým zatrnulo už v 9. minúte zápasu, no našťastie Lafertyho pokus zastavil Pekarík. Hostia sa domáhali pokutového kopu, no neúspešne. O 5 minút na to pohrozili aj Slováci. Po akcii Dušana Šventa chýbala Vajsovej strele presnosť. Ďalší vzruch na tribúnach priniesol až záver prvého dejstva. Najprv spálil tutovku Robomak, keď po kolmici Ďuriša z oči v oči Mek Governa neúspel. Nasledoval aj ďalší pokus, tentokrát z kopačky Vajsa, no podobne ako v úvode zápasu aj teraz sa aj ľavé krídlo Slovákov nepresadilo. Aj začiatok druhého polčasu patril aktívnemu Vajsovi. Mladý Slovák nepochodil po vysunutí Hrošovského ani pri pokuse z priamého kopu. Ostrovania sa pripomenuli zásluhou Washingtona, no jeho strelu pohotovo vykryl Kozáčik. Bolo zrejmé, že sa Slováci chcú pred odchodom na šampionát rozlúčiť víťazne, ale snaha korunovaná gólom nebola. Slovensko, Severné Írsko 0-0. Íri v niektorých fázach sa sústredili totálne iba na defenzívu. Poslednú polhodinu už stali iba vzadu a odkopali lopty. Bohužiaľ,
sa nám to nepodarilo zlomiť, ale hovorím 0-0. Myslím, že nie. Dobrý výsledok, ale lepšie, ako by sme prehrali. Myslím si, že sme si zaslúžili vyhrať o ten aspoň jeden gól. Boli sme futbalovejšie, ale hovorím, možno trošku sme sa málo tlačili do toho predu. Možno v tom závere sme sa mohli viac natlačiť. Chýbal tomu jeden gól a ten zápas bol úplne iný. Už v sobotu ožije Slovensko európskym turnajom. V realizačnom týme našej reprezentácie nebudú chýbať ani Spartakovci. Kondičný tréner Martin Rusňák a masér Mário Prelovský, ktorý sa na turnaj poriadne vyzbrojil. Sú tam nejaké talizmany, ktoré nosím so sebou, takže mám tam nejakú tú črepinu, ktorá sa rozbila na reprezentačnom zraze. Mám tam náramok od manželky, ktorý mám stále pri sebe, takisto nejaký prívesok od detí, takže to sú veci, ktoré mám stále pri sebe. Patrik Mitaza, Marek Žolnaj, Spartak TV. Po Fortuna ligistoch odohrali svoje posledné zápasy v tejto sezóne aj mužstva v Doxbet lige, ktoré počas jary bojovali o záchranu. K ním patrili aj juniori Spartaka Trnava. Zverenci Mariana Šarmíra cestovali na posledný zápas sezóny na Štiavničky. Oba týmy boli pred záverečným 33. zápasom sezóny zachránené a tak sa hralo už iba o prestíž. Po tej zrejme viac túžili domáci Banskobystričania, ktorí po náznakoch šanci poprvýkrát udreli v 22. minúte. Presne trafil Tomáš Zázrivec. Spartak sa síce snažil okamžite odpovedať, no najprv Pepe a po ňom ani Medeš recept na skúseného Boroša nenašli. Premárnená možnosť na vyrovnanie sa juniorom vypomstila. 4 minúty po vedúcom góle domáci zásluhov Holandiana Bernardinu zvýšili na 2-0. Dostali sme dva góly po hrubých individuálnych chybách. Nebudeme riešiť koho, to chlapci dobre vedia, ale tie dva góly po tých hrubých chybách nás troška uzemnili a chlapci šli psychicky dole. Skóre sa do záveru prvého polčasu už nemenilo a vyzeralo to, že zápas bude kvôli prietržím radšien dokonca prerušený. Po predĺženej polčasovej prestávke sa však pokračovalo a mužstva si museli poradiť s extrémne premočeným a ťažkým terénom. Tak bolo to katastrofa, loptu som si oddiel zastavila, takže proste nedalo sa kombinovať, iba nakopávať. Juniorom sa aj napriek náročným podmienkam predsa len podarilo znížiť. Dorážka Borisa Bališa však pre offside neplatila. Domáci diváci, ktorí sa okrem sezóny lúčili aj s končiacou klubovou legendou, brankárom Petrom Borošom, si gól zakričali ešte raz. V 62. minúte sa po rohu presadil mladý obranca Filip Ungar a uzavrel skóre na konečných 3-0 pre domácich. Prehrali sme po niekoľkých 9 zápasoch, ale aj také zápasy bývajú. Teraz sa ukázalo, že Bystrica má skúsených chlapcov, ktorí svojou skúsenosťou dotiahli do víťazného konca. My máme proste v tej stredovej formácii a hlavne v tom zakončení máme veľké rezervy, tam nevieme to dotiahnuť do úspešného konca, nedáme góly a keď nedáme góly, nemôžeme vyhrať. Azda najzlomovejším momentom zápasu bola 57. minúta a neuznaný gól Spartaka. Tam nám rozhodca za stavu 2-0 neuznal čistý jasný gól a keby ho uznal, tak sme stále v hre a myslím si, že by sme to ešte dokázali remizovať. Juniori si aj napriek prehre v poslednom zápase sezóny udržali Doxbet ligovú príslušnosť a najbližšie dni si hráči a tréneri užijú oddych. Chlapcom som dal 2 týždne voľno, stretneme sa 21.6. na Slavii na prvom tréningu. Tak tieto 2 týždne určite školu si musím dokončiť, čakujem na komisionálne skúšky, dúfam, že ich zvládnem a potom hurá do toho. Marek Žolnaj, Spartak TV. Tu je konečné poradie skupiny Západu, udržanie sa v Doxbet lige. Prvá Dukla Banská Bystrica s 53 bodmi, nasleduje Nové Mesto nad Váhom a 46-bodová Trnava. Potom už len trojica tímov, ktorá Doxbet ligu minimálne na jeden rok opúšťa. Sú to Dunajská Lužná, Slovan Duslo Šada a SK Senec. Celá Doxbet liga sa definitívne uzavrie až najbližší víkend, keď spoznáme postupujúce mužstvo. Rozhodovať sa bude medzi Tatranom Prešov a Liptovským Mikulášom. V poslednom kole prvej ligy mladšieho dorastu do 17 rokov privítali hráči Spartaka Trnava Tatran Prešov. Súboj 3. a 4. tímu sľuboval dobrý zápas. Prvý polčas sa hral vo vysokom tempe. Úvodnú štvrť hodinu mali územnú prevahu domáci hráči, no potom sa hra vyrovnala. Diváci čakali na prvú výraznejšiu šancu do 30. minúty. Otvárací gól mal na kopačke trnavský kapitán Daniel Martinka, no jeho pokus skončil na brvne hostujúcej brány.
O 2 minúty hľadal Martinka centrom v pokutovom území svojich spoluhráčov, no obrana Prešova loptu odvrátila do bezpečia. Prvý polčas sa skončil bezgólovou remízou. V kabine nás tréner motivoval veľmi, že to je náš posledný zápas a musíme ho ukončiť víťazne. Góly začali padať až v druhom polčase. 7 minút po zmene strán otvoril skóre Kevin Mikuláš Dráfy. Jeho strela sa od brvna odrazila až za bránkovú čiaru 1-0. Andeli sa z vedenia tešili len 11 minút. Na 1-1 vyrovnal po chybe v obrane Roman Tomko. Tú chybu, čo sme spravili, to bola vlastne chyba stopérov. Futbalová šťastiana sa predsa len usmiela na Trnavčanov. 3 minúty pred koncom rozhodol o trojbodovom zisku Kristián Bros. Výkon celého mužstva bol výborný. Aj napriek tomu, že súper nás dorovnal na 1-1, sme zabojovali, dali sme druhý gól a zvíťazili sme v tomto zápase. Z našej strany veľmi kvalitný zápas. Prvý počas sme dominovali a druhý počas sme ich nepustili do ničoho. 17-ka si týmto víťazstvom zaistila konečnú štvrtú priečku. Čo sa týka hernej stránky, bohužiaľ sme doplácali na to, že sme boli menej efektívni v zakončení. Tým pádom sa nám nepodarilo streliť toľko gólov, koľko Žiline a Trenčínu. A mali sme ambíciu hrať na popredných priečkách, to sa nám potvrdilo. Miriama Švikruhová, Spartak TV. Chlapci z kategórie U15 ako víťazi západnej skupiny prvej ligy starších žiakov bojovali o celkové prvenstvo na majstrovstvách Slovenska s ostatnými víťazmi svojich skupín. Miniturnaj bol rozdelený do troch hracích dní a hralo sa systémom každý s každým. V prvý hrací deň si Spartakovci zmerali sily z Duklou Banská Bystrica. Podľa očakávania sa tešili z jasného víťazstva 6-1. Dva góly strelil Bindič, po jednom Grík, Nebila a Čáno. Šiestý bol vlastenec z kopačky Giertla. Prvých 10 minút bolo takých slabších, ale potom sme sa dostali do hry, postupne sme dávali góly a boli sme lepší. My boli jednoznačne lepší, sme dominovali na ihrisku, supera sme nepustili k lopte a zaslúžene sme vyhrali. Po presvedčivom víťazstve so Stredoslovákmi čakal Trnavčanov bratislavský Slovan. Belasi zvíťazili 3-2 a urobili dôležitý krok k celkovému prvenstvu. Super dal gól na 1-0, podarilo sa nám vyrovnať, dar na 2-1, tam sme doplatili na našu pasivitu, kde sme 10-15 minút prestali hrať a v závere sme dostali ešte nešťastný gól na 2-3. Čo pramenilo z toho, že sme sa snažili hrať futbal. Andeli mali teoretickú šancu na titul aj po prehre s najväčším rivalom. Najprv museli zvládnuť svoj zápas s Tatranom Prešov a v záverečnom dueli držať palce Dukle, aby obrala Bratislavčanov o všetky 3 body. Prvú podmienku červeno-čierni splnili a porazili východňarov 4-1 zásluhou Gríka a hetriku Bindiča. To bolo tiež jeden z tých lepších zápasov, čo vieme hrať. A taktiež sme dominovali a zaslúžene sme vyhrali, si myslím. Myslím, že sme mali väčšiu prevahu. Prvý počas bol z našej strany dobré, hrali sme kombinačné a druhý počas takisto. V záverečnom dueli Slovan nepripustil žiadne prekvapenie a výhrou 2-0 si zaistil titul majstra Slovenska v sezóne 2015-2016. Za najlepšieho brankára miniturnaja bol vyhlásený William Hinek a najlepším hráčom Denis Gízer, obaja hráči Slovana. Najlepším strelcom sa stal Trnavčan Dominik Bindič. Miriama Švikruhová, Spartak TV. Trnavskí plavci si priniesli výborné výsledky a pohodu z juniorských pretekov v kanadskom Toronte, na ktorom boli ladiť formu pred veľkými podujatiami. Mladé talenty plaveckého klubu STU Trnava Adam Halas a Barbora Tomanová sa za veľkou mlákou nestratili. Skúsenosti to boli neskutočné, to je úplne iné, jak na Slovensku. Iní plavci, iný bazén, plávalo sa tam úplne super, dobrá voda. A dal som si tam normu svoje osobáky a slovenský rekord som zaplával. Dala som si tam aj nejaké osobáky, slovenský rekord juniorsky. Tie preteky boli dobré, aj sme si to tam užili. Horúcim želieskom v ohni mal byť na kanadských pretekoch aj Tomáš Puchli, ktorý uprednostnil majstrovstvá Európy seniorov v Londýne. Bol som najmladší účastník celého šampionátu, takže došiel som tam zbierať skúsenosti. No čakal som určite aj lepšie výsledky od seba, ale aj tá psychika to zrobí. A keďže to bol prvý môj veľký šampionát, je to úplne neporovnateľné s tými pretekmi, čo mám tu vlastne. Takže išiel som tam pre tie skúsenosti, čo sa mi podarilo, nazbieral som dosť toho. Takéto preteky sú pre mladých Trnavčanov s pestrením náročného kondičného sústredenia, ktoré absolvujú pred blížiacimi sa juniorskými majstrovstvami Európy. Príprava v podstate našťastie zatiaľ prebieha bez nejakých problémov. Podstatné je, aby boli všetci traja zdraví. Hovorím, máme pred sebou ešte prípravné preteky, ktoré sú majstrovstvá Slovenska. Práve spomínané majstrovstvá Európy majú byť vrcholom sezóny pre plavcov. Avšak nie pre všetkých, pretože Tomáš Puchli ešte stále v hre o olympijské hry v Riu. Teraz mám vlastne bielý limit, jediný na Slovensku vlastne s kraulerov na 50-ku. Takže ešte mám majstrovstvá Slovenska, ktoré sa konajú tento mesiac, vlastne za 20 dní tuším.
čo je moja posledná možnosť ešte sa priblížiť k tomu Ačku. Marian Červenka, Spartak TV. O necelé 2 mesiace vypuknú letné olympijské hry v brazilskom Riu. Na najväčšej športovej udalosti roka nebude chýbať ani slovenská výprava, z ktorej sme vyspovedali bronzovú medailistku z Londýna Danku Bartekovú. Slovenská strelkyňa sa nachádza v záverečnom prípravnom období pred samotným vrcholom sezóny. Ja som momentálne už za kondičnou aj objemovou fázou, čo sa týka vlastne počtu nábojov, už mám dosť nastrieľané. A teraz sa venujem takému vychytávaniu technických chýb, tréningu na takých tých základoch, aby som proste postavila, vystavala tú formu veľmi dobre. Posledné 2 mesiace bude tráviť nádená medailistka najmä v jaslovských Bohuniciach, ktoré sa najviac približujú olympijskej strelnici. To, čo bolo veľmi ťažké v Riu, je ťažké aj tu, to znamená, že terče nám vyletujú do pozadia takého kopčeka a neskôr prejdú do horizontu. Je to otvorené priestranstvo, takže tu aj fúka, tak ako v Riu a myslím si, že to, čo bolo najťažšie, teda predpokladám len tie výlety, tak tuto budeme môcť dobre naplánovať. Okrem spomínanej strelnice musí Danka riešiť aj závažnejšie problémy, pretože od roku 2013 je historicky najmladšou členkou Medzinárodného olympijského výboru. Treba to úplne prepnúť, zabudnúť na to, že som trénovala a sústrediť sa na to, aké sú aktuálne problémy v športe. Je to strašne náročné, ale veľmi ma to baví, pretože sa riešia aktuálne témy, riešia sa z pozície športovcov a kto už na ne môže lepšie odpovedať ako samotní športovci. Na úspešné ťaženie pod 5 kruhmi bude chcieť nadviazať šikovná Slovenka aj na nastávajúcich hrách. Čo sa týka umiestnenia, tak samozrejme asi môžem povedať, že budem spokojná s finálovou účasťou, ale nebudem to tak vnútri cítiť. Čiže samozrejme mám aj ja predstavu, ako by som chcela dopadnúť, ale prioritou bude pre mňa pripraviť sa a uvidieť, ako to tam dopadne. Marian Červenka, Spartak TV. Danke Bartekovej na olympiáde držíme palce, no a to bola posledná reportáž, ktorú sme mali pre vás dnes pripravenú. V piatok tu bude v premiére s vami môj kolega Marek a ja vám prajem príjemný večer. Dovidenia.